Čauky mňauky z Eva z Myšik a vítam vás pri ďalšom videu, v ktorom si ukážeme obľúbené a populárne zahájenie dnešných dní a to je Staffordov Gambit, ako v ňom dokážeme veľmi rýchlo dať šach mat. V predchádzajúcej kapitole sme si ukázali jednu variantu tých možností a kombinácií, tam samozrejme množstvo a tá hlavná idea Staffordovho Gambitu je práve v obete pešiaka za rýchlu iniciatívu, vývin figur a možného útoku práve na kráľa alebo figury toho bieleho. Poďme sa teda pozrieť na začiatok partie. E4, E5, jazdec F3, jazdec F6, jazdec bere na E5 pešiaka, zatiaľ to vyzerá ako ruská hra alebo ruská obrana, prichádza teraz jazdec C6, čo je hlavná myšlienka vlastne Staffordovho Gambitu. No a po vyhodení bielým jazdcom na C6, čierny vyhadzuje pešiaka na jazdca na C6, no a v tejto chvíli má ten čierny o pešiaka menej, ale ako sme už hovorili v predchádzajúcej kapitole, jeho figurky sú veľmi, veľmi aktívne, zároveň ten jazdec aj teraz ohrozuje pešiaka na E4. No a tu je veľmi dobré pokračovanie D3, čo je asi aj najlepší obranný ťah, čo mám aj ja v skúsenosti, keď to hrávam za bieleho, častokrát vlastne ako biely, toho pešiaka niekedy aj vrátim naspäť, aby som jednoducho v úvodzovkách ten útok toho čierneho prežil. A D3 je postup, ktorý v zásade toto ako keby zabezpečuje a svojím spôsobom aj udržiava tú výhodu toho pešiaka, lebo ho obraňuje. Avšak ten biely veľmi ľahko môže spadnúť do pasce a my si dnes ukážeme, ako do takej jednej pasce ho môžete toho bieleho dostať. Správnym pokračovaním je i hneď ísť strelcom na C5. To v zásade na D3 aj na veľa iných pokračovaní strelec na C5 je veľmi, veľmi častá odpoveď, pretože práve ten strelec sa snaží útočiť na pole F2 a odtiaľ dávať šach tomu bielemu kráľovi, takže strelec na C5 vo veľa, veľa variantách ho nájdete. No a tu ten biely by mal hrať jednoducho nejakým spôsobom skromnejšie, ale samozrejme tých zápletok, do ktorých sa tu môže dostať, je veľa, pretože ono to vyzerá, že tomu bielemu ako keby dá sa povedať, že nič nehrozilo a jedná sa o štandardný vývin, v ktorom má akurát pešiaka navyše. A preto, prečo by nezahral napríklad strelcom na G5 a nedal do väzby práve toho jazdca na F6 s tou dámou, ktorého môže aj veľmi rýchlo v budúcnosti vymeniť. No a tým pádom tá prevaha pešiaka sa u ňoho ešte zvýrazní. Avšak strelec na G5 je obrovská, obrovská chyba a vy v tejto chvíli, pokiaľ chcete na tú chybu dojsť, môžete si pauznúť video, napísať svoj tip alebo odpoveď priamo do komentára a pokiaľ máte záujem, tak poďme sa pozrieť, ako čierny veľmi jednoducho a efektne využije takýto prirodzený vývinový ťah. Po strelec na G5 má teraz čierny veľmi, veľmi nepríjemnú odpoveď a to je jazdec výhodí pešiaka na E4 a to je úplný zabijak, pretože tomu čiernemu teraz visí dáma. Avšak ten čierny ohrozuje toho strelca, ohrozuje ju jednak jazdcom, jednak ohrozuje aj dámou. Zároveň ten čierny ohrozuje pešiaka na F2, kde už chce naskočiť buď jazdec, alebo aj strelec so šachom. No a toto sú teda nebezpečné komplikácie. Ešte aby som teda nezabudol, ten jazdec je toho jazdca je možné vyhodiť vlastne aj s pešiakom. Takže strašne, strašne veľa taktiky je tu schovanej. No ale poďme si pozrieť takú hlavnú líniu a to je, že ten biely úplne natvrdo vyhodí dámu a povie, že tak ukáž mi. Keď sa toto stane, tak v zásade v tejto chvíli ten čierny vyhráva dvojťahovým matom, ktorý verím, že opäť v tejto chvíli nájdete, pokiaľ si zastavíte video. No a ja verím, že ste ho našli. Áno, strelec vezme na F2, dáva šach tomu kráľovi. Ten šach, ten kráľ môže teraz ísť iba na jedno políčko a to je na E2, tam aj ústupy. No a prichádza šachmat v podobe strelca na G4. Je to šachmat, je koniec partie, čierny obetoval dámu, ale vidíte, že tri ľahké figury poľahky dali tomu kráľovi šachmat. No ale poďme si ešte pozrieť, ak by náhodou ten biely zahral niečo iné. Miesto toho strelec na G5 je určite možno také prúžnejšie, alebo jak by som to nazval, alebo väčší odpor môže klásť niečo na spôsob strelec
pardon, takto, strelec na G5, jazdec na E4, to sme si všetko ukázali. A ešte tu môže teda ten biely zatiahnuť takú ručnú brzdu a ísť strelcom na E3. Ak pôjde strelcom na E3, tak teraz ten čierny môže pokračovať napríklad vyhodením, biely vyhodí toho strelca, môže prísť šach na H4, to stále všetko funguje. Inak už teraz, keď si všimneme, tak materiál je vlastne vyrovnaný, no ale čierny stále ťaží z tej svojej aktivity. Tu treba dávať samozrejme obrovský pozor, pretože stále ten biely je pod palbou a ak by napríklad teraz z toho šachu takto ustúpil na E2, no tak prichádza dáma na F2 a opäť dávame šachmat. Takže na toto si musí dávať ten biely obrovský pozor. Tu má možnosť tomu šachu zabrániť ešte ťahom G3, kde prichádza, alebo je taká možnosť vlastne toho pešiaka vyhodiť jazdcom, pešiak ho vyhodí, dáma vyhodí vežu na H1. No a v tejto chvíli ten biely má síce o vežu menej, ale má za ňu minimálne teda nejakú figuru toho čierneho a má šancu, povedzme, že v partii nejakým spôsobom pokračovať, ale úprimne povedané, tu ten čierny má jednoducho navrh. Jednak má tú kvalitu navyše a jednak v podstate aj ten biely kráľ je tuto dosť veľmi, veľmi odhalený a môže tam sa stať ešte veľmi rýchlo terčom útoku, napríklad po nejakom vývine strelca na H3, spravenie veľkej rošády a podobne. Takže tu naozaj ten biely stojí pred veľmi ťažkým rozhodnutím a postrelec na G5, čo vyzerá veľmi prirodzený ťah a môžeme ho vidieť skoro snáď v každom otvorení, pretože dávame do väzby jazdca, tu ten biely, dá sa povedať, že automaticky prehráva, nakoľko mu môžeme dať aj takýto krásny a efektný mat tromi ľahkými figurami. Priatelia, toto bol Staffordov Gambit. Ďalšie jedno z mnohých pokračovaní, ktoré sa tam môže vyskytnúť. Samozrejme, tých pokračovaní je veľa. Ja sa mu budem snažiť priebežne venovať a ukázať vám tieto zákutia a kombinácie, ktoré sa tu nachádzajú, lebo je to naozaj otvorenie, ktoré možno do vážnej partii by som ho nezvolil, ale do takej bleskovej asi áno a bleskový ho aj využívam a je to minimálne sa tá partia oživí a dostane do takých rôznych taktických záchutí. Ak sa vám toto video páčilo, budem rád za váš like, dislike, komentár alebo odber kanálu a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.